čaute, idem pošlať Bibi, dáme si tu trofíraž, dáme si tu showdowny, sola. Tu vidíte, že tu mám Bibi, nemám na ňu ani hypercharge, takže nemyslím si, že by to bolo nejaká nevýhoda, lebo Bibi je sama o seba, môže proste brutálne dobrá. Vidíte, že už mám proste 4 prestíže a poďme na tohto pirla. Dobre. Ne, ma trafil. To nevadí, mám kačetu, ale nebudem ho si úplne potrebovať. Ok, hoď. Ne, ja som dúfal, že mi to viac dal. Keby neušiel, tak dostanem bidy. No, kamen, neznášam, keď mi vypojí Wi-Fi. Dobre. Ok, ešte, ne. Ne, ja som chcel, ja to trafilo. Ok. Blbé. Ten Mik už bol dosť blbý. To ja nemám rád Mika na Bibi, lebo si chcete odpaliť, ale on skočí proste. Kit je v pohode, akože Kita by som neodporúčal hrať. Akože ak hráte Kita, tak by som nešiel akože vyloženie na Bibi. Skôr by som akože si ju tam, neviem, napríklad fightil Bull, tak by som tam proste skočil a tak. Že by som nešiel akože iba tak sám. Ok, má jedna. To musíme dať. A toto nerobte s tou gadgetou, poviem, to dá o mnoho menej. Ten blbý urobil. Ne, on ma zabýval. Tu už 4. miesto, to je dosť dobré ešte s trofírašom. Ultra, super. No, takže. No. Poďme sa pozrieť. Akože čakal som, že to na tú Bibi bude trošku ľahšie, ale to je možno prečo, že hrám proste blbú mapu, lebo ona, proste, ak tam sú takéto proste mapy, tak Bibi by som vám neodporúčala hrať. Skôr presne takéhoto Dynamika. Napríklad, Dynamik je dobrý. Cold je možno ešte v pohode tiež. Ale neviem. No neviem. No poďme sa už venovať proste hre. Ok, takže tam Maisie neviem čo robí. Aha, tak my sa asi tu budeme krútiť dookola. Tak čo nevadí. Poďte zabijú ten krov. Ne, to ide na mňa. To som presne nechcel. Ok. Yes, kámo, ja som najlepšiu. Takže to si zaslúživaš like a odber. Prosím, veľmi by ma to potešilo. Ak by ste mi dali like a odber. Lebo neviem prečo. Proste to furt potešia takéto veci mňa. To by som veľmi rád, keby ste mi ho dali. Ja dúfam, že tu tam Maisie už nebude až taký problém dať. Ok, ale Marta. Yes. 26 trofí. Máme trofíraž. Máme 961, 27 a máme 24 000 trofí. 24 700 alebo koľko to bolo. Neviem teraz. Keď tých 27 prestížov na kit. On je akože prestíž 27 a má ich, ten kit má proste tak veľa prestížov. Ja mám 4. Mám vlastne toho Sergea, mám vlastne tu Lily. Lebo ja som natáčala iba Sergea, potom mám Lily, Leona a Edgara.
ak by niekto nevedel. A pokúsim sa dať teraz v tomto videu aj Bibi, prípadne aj teraz. A uvidíme, no. Rico je úplne príjemný, lebo on dáva brutálne veľký damage. Je. Čo? Nie, to neznášam. Som 10%. A to by som asi ani lepšie neuhral. OK, Megavox. Nič, čo sa nič nebudem. A nič, ako som hovoril. Ako som hovoril, tak nám nič nepadlo. Ale nevadí, ideme aj dopušovať tú Bibi. Lebo proste sa mi chce. Koľko kolotov. No jo. A toto mi nevyzerá ako nejaký super. To nie sú boti náhodou? To sú páne boti. Ja som dostal botov za to, že som prehral toľkokrát. To sa dá, hej, čo sa tak robí, že keď prehráš veľakrát, tak máš botov. Aha. Aha, tak ja mám botov. Ak nevyhrám, tak to bude dosť blbé. Takže toto by som mal vyhrať. Aj keď plne neboli tu všetci boti, lebo ten král vyzerá dosť dobre. Tam má 7 powerov, alebo možno som iba ja slepý. Neviem. OK, posledný traja. Aj tá Sandy by nemusela byť zlá. Sa vyjebám týmto kravičkám veľkým. Tomu strednému. Lebo prosím, nemám rád. Ja sa tam furt zlaknem. OK. Tam sa fajtia. Yes. Trávil. Jo, yes. Yes, máme vín. A máme prestíž. Yes, máme cool cat. Je to tam. Na poslednú hru botov. No tak to som ešte nevidel. A ďakujem, že ste kúkali toto video. Čaute.